Víťazom majstra remesla v kategórii odevníctvo a kožiarstvo sa stala Jana Košová za jej roky obetavej a poctivej roboty, kedy prešla od prešívania zipsov či skracovania nohavíc a strihania prvých kostýmov až po plesové róby, svadobné šaty pre bežných zákazníkov, ale aj celosvetovo známych ľudí či krojové kostýmy pre domáce súbory až po spoluprácu s renomovanými módnymi návrhármi na najvyššej slovenskej úrovni, no hlavne za jej ľudský a pozitívny prístup v akejkoľvek situácii.